samozrejme, a sme tu pri pokračovaní na hru Happy Bills, už dávno nebola, takže teraz nejde, nechcem ťať čas. No viete, máme len 10 minút. To čo? Uš? To čo bolo? What the fuck? OK. Zomreli sme, nedáme ti nič. Shotgun Justin Bieber. Toto nám nejde. Tak toto nám nejde potom. Assets rate at restart. What the fuck? Tak to kakakakak, dajú. Woohoo! Stojíme. OK. Žiadny rating vám nedám. Čo to je dneska? Nechcete, aby som natáčal toto? OK, toto mi nepôjde, nebudem... OK, posledné si skúsime. Blup. Toto, keď nám nepôjde, vypnem to a koniec. Skoro. Win. Unlock win. Aha. Unlock win. Super. A odletila nám kľudka. Poď naspäť. Poď naspäť. Yeah. Oh the fuck. To. I wanna na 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 na. Win. Unlock win. I'm dead. No, I'm not dead. Takto sa to robí. Teraz nás nevieš zabiť. Sa ani pohnú, neviem, takže... Vypadni. Vypadni. Dobre. No, dobrý je tento level zatiaľ. No, win. Aj. Pustrý bol. Áno, vyhrali sme, 15 sekúnd nám to trvalo. A na štvrtý pokus. Tik, tak, tik, tak, tik, tak, tik, tak. Joj, už neviem, čo s tým to je. Hej, fakt už. Posledné skúsim. Ale už nebude to rating. All this. Keď toto nejde, konec vypnem a dám takéto 4 minútové video. OK, takže vidno, že bude to len 4 minúty. Á, už preto. Čo nechce?
chce nás to odpáliť. Vypál nás to aspoň. To čo? Zle sme vyšli. Jupi! Rozbili sme sklo. Nevedeli sme sa dotknúť a prehrali sme. Nožička nám pekne stojí. Zas nám to odsekne. Teraz sme tam dole. Tento mikrofón mám rád, dobrý je, ale neznášam, lebo vždy padá. Neznášam na to, že vždy to padá. Musím to prilepiť na stôl. Hovoril som vám, že bude amnézia. Ja som to sám nechcel natočiť. Teraz sme sa dotkli, ale sme zdochli. K tej amnézii. Sám som to nechcel hrať vôbec. Viete, aký som? Ak mi tak dobre. OK. Sme tu naspäť, niečo sa nám pokazilo zase. Ako vždy. A prehodil som. K tej amnézii. Neviem, že s kým mám to natočiť. Budem gamer.sk.cz alebo ze Flexim. Nič. Ktorý to bude chcieť? Lebo podľa mňa gamer. Neviem, ako ho mám volať. Bo gamer už existuje. A gamer? Dobre, neviem ako. Takže vypneme. Random. Čo v tom bude, keď je to random? Máme 7 minút. 5, alebo viac minút. Sme sa trápili na random. A tie ostatné 2 minúty. S tým trápili. What the? Počkaj. Tam niečo je. Tak ideme dozadu. Random. Dab. Loyal. Vecko. My sme na vecku. Zabili sme ninju. Je trvalo len zabiť ninju a máme to. Skúsim ešte raz ten Cannon Man. Ani nám toto nefunguje. Takže keď sa vám video páčilo, dajte like, koment, odber, všetko len dislike, takže ja sa s vami lúčim. Hola!